Lucianov bezkonkurenčný úspech zanechal dedičstvo, za ktoré by mali byť vďačné všetky generácie. Keďže gréčtina bola prevládajúcim jazykom, v ktorom boli vydávané popredné diela v celom civilizovanom svete, Lucián preložil hebrejské písma do gréčtiny. Robil to tak dobre, že jeho odporcovia ho museli uznať. Hieronym, odporca Luciána, tiež spravil preklad Biblie do gréčtiny a aj latinčiny. Medzi vydaním Luciána a vydaním Hieronyma bol výrazný rozdiel. K latinskej verzii Hieronyma boli pridané apokryfy, s ktorými ale on sám nesúhlasil. Augustín, ktorého sláva ako otca pápežskej cirkvi prevyšuje Hieronymovú slavu, ich prijal. Bola to kritická hodina v histórii cirkvi. V stávke bol samotný základ evanjelia. Hlavný rozdiel bol v tom, že Lucián používal iné rukopisy pri tvorbe gréckej Biblie. Dokonca aj Erasmus šiel rovnakou cestou a odmietol rukopisy Origenesa. Lucián prevládal a jeho text Biblie je skutočne textus receptus, prijatý text, z ktorého pochádza naša autorizovaná verzia. Dokonca aj jeho odporcovia vyhlasujú, že neexistuje žiadna grécka nová zmluva staršia ako Luciánova a že s tým súhlasí veľké množstvo gréckych rukopisov.